ideme ochutnať čili rožok. Už ho mám rozbalený, rukavicu domu potrebujeme, ale... A počkajte tu, idem si pre mlieko. Dobre. Mlieko máme. Nebylej tu, lásko. Ok. Toto je ten najpalivejší rožek na svete. Že? Ideme na to! Ideme na to! Ja sa bojím, mám to takto? No, Patroška, to štípe. Česnek, ale je zdravý. Ideme na to. Tri, dva, jedna. 3, 2, 1. Pol troška, dobre? Je dávno preč. Nič som nepovedala. Poď, Gockovi. Duriavka 152, ideme na sever po River Road. Sledujeme vozidlo, ktoré môže byť zapojené do dnešného zločinu. Ide o bielu dodávku značky Ford s poznávacou značkou 9E37LP. Žiadame posily. To páli. Mám pekné fúsky. Ideme na to, zase na to! Som to nie. Stiahnite okno a položte si ruky na volant. Mama neskrytá. Našli ste teda tú ženu? Je v poriadku? Pane, cítim z vás alkohol. Pili ste? No. Pane, vystúpte prosím z vozidla. A držte ruky pred sebou. A čo to dievča? I hneď vystúpte z vozidla. Podľa teba si môže nastaviť Mami, ja chcem omeletu. Ale tu ľudia, poďte so mnou rozpáliť niečo, čo teraz uvidíte. Jedno zlaté som už otvárala. A teraz ideme otvoriť toto. Dobre. Takže to trhá tu. A že na 20 minút. Ale ja to budem mať minútu. Takže otvárame. Ale dobre. Vonia to jahodovo. Jahodovo. Takže sme na to. Prekvapte sa. Beriem to do ruky. Nebojte sa, nie je to biele. Takže
Dobre, a teraz to idem zabaliť zase. Ja to idem ochutnať. To sa je? Dobre. Teraz to... Počkaj. Ty papala, sempre tu papala, mulher. Ona používajú mobil, ona používajú mobil. Dobre, a teraz ideme dať si tento lesk. Neviem akej značky, ale je to lip olej. Takže ideme na to. Lipstický olej. A v televízii pozdravte, to sú ti gádi? Ľudskými? To sa ti gádi? Dobre, a máme to. Takže ja tu mám takto. Takže to môže byť. A teraz si dáme voňavku. Všade. Dobre, a mamina mi musí spraviť vlasy, preto, lebo ja to neviem spraviť hore copok. Takže, chápete? Nevedie si dozadu. Dobre. A zase si to ideme pridávať. Zatiaľ. Maminko, kúpente za chvíľku, dobre? Ne, Proč? však idem ľudské, keď dojde. Ale môže ísť ešte. Ona chcela ísť ľudský, len my sme išli. Je to vykúpiť cigarety, a ona sme išli na ihrisko, tam ľudské sedela, no. A mala tam nechcela spať. Tak ako potom môžeš ešte na chvíľku ísť na pohodný ľudský. Ale hej, je nemocná a bude sama. A vláďte si dlho hladíte, baba ti ovajíte, že to linky, ano? Teraz ma napadlo, že by som si toto dala. Takže ideme. Ja mám robotu. Ešte sa chce nezaobila hodinky, lebo iba jednu hodu mám. No? Ja? A co? Tak. Ale o ten moment, pokud by musíte získat právě jak se k ní chovají, jak můj brat se k ní chová, takhle oni jsou. To je odporný člověk. Je vlastního brata, svání ľudia. No,
Dobre, a teraz toto ideme na dole. Počkajte, počkám ešte hodinu, nech sa to tam prilepí. Dobre, a teraz idem to na dole. To keby nespravil brat, nikdy mu bral. Nikdy. Ja by som bola odpustila. Dobre, keby to cudzému. Dobre, a ja sa idem okúpať. Papa. Bije mamka, bije ma. A ja ľúbim len teba. Bije mamka, bije ma. A ja ľúbim len teba. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Maríša pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. V kostole sa modlili a my s Milou hrešili. V kostole sa modlili a my s Milou hrešili. Potom ešte, že sedí mamka v kostole a my s Milou stole. To som povedala.